Toto je zručnosť, o ktorej hovorí kanadský psychológ a profesor na Toronskej univerzite Jordan Peterson a ktorú keď si skutočne osvojíš, tvoj život bude oveľa lepší. Ak si tu prvýkrát, moje meno je Stanka, som koučka a zameriavam sa na sebarozvoj, sebapoznanie a emocionálnu inteligenciu vo vzťahoch. Takže ak sú toto témy, ktoré ťa zaujímajú, nezabudni odoberať môj kanál. A teraz poďme späť k téme. Zručnosť, o ktorej hovorí Jordan Peterson, je nasledujúca. Pozoruj a počúvaj ľudí okolo seba a za každým, keď urobia niečo, čo sa ti na nich páči, alebo čo by si chcel, aby robili viac, aby to robili na pravidelnej báze, povedz im presne, čo urobili. Daj im detaily o tom, čo sa ti na tom páčilo. Dám ti príklad. Povedzme, že príde tvoje dieťa domov a povie ti, že dostalo dobrú známku. A ty mu teraz môžeš povedať, že super, blahoželám. Alebo mu môžeš povedať, videla som, že si sa skutočne pripravoval na ten test a že ti záležalo na tom, aby si dostal dobrú známku. A viem, že to nie je vždy ľahké a vyžaduje to veľa disciplíny a zodpovednosti. Veľmi sa mi páči a veľmi oceňujem tvoju snahu. Toto môžeš využiť pri deťoch, partnerovi, kolegoch, akomkoľvek človeku, s ktorým sa rozprávaš. Alebo dajme tomu, že tvoj partner navaril večeru a ty mu možno nepovieš nič, lebo to berieš ako samozrejmosť, alebo mu môžeš povedať, urobil si fantastické jedlo, aj napriek tomu, že sme mali len nejaké zvyšky v chladničke, si vyčaril úplne skvelú večeru. Ďakujem ti za to. Alebo prídete domov z party a povieš priateľke, počúvaj, tá tvoja poznámka k tej téme bola fakt trefná a veľmi vtipná. Myslím si, že veľa ľudí o tom teraz začne rozmýšľať inak a nasadila si im chrobáka do hlavy v dobrom zmysle slova. A aj keď sa na prvý pohľad môže zdať, že je to celkom jednoduchá zručnosť na osvojenie, tak toto môžeme urobiť vtedy, ak naše ego, tá závislivá časť, je schopná nežiarliť na to, že odkrývame dobro v tom druhom človeku. Lebo sú ľudia, ktorí si možno hovoria, a to mám teraz celý čas vyzdvihovať svojho partnera a mám sa mu skláňať, lebo povedal niečo vtipné alebo umýl riad, čo je úplne samozrejme. No áno, je to samozrejme, ale už môžeš vidieť, ako sa to ego pomaly vkráda, ktoré ti hovorí, že on by mal hento a ona by mala tamto. A ako začneme preháňať, že by som sa mu mala skláňať a mám to teraz vyzdvihovať do nebies. Pred nikým sa netreba skláňať, ale to jednoduché uznanie, to, že si bola schopná alebo bol schopný všimnúť to dobro v druhom človeku, je úplne postačujúce. Ak sa chceme túto zručnosť naozaj naučiť, sú tu dôležité tieto tri veci. Tá prvá je stať sa pozorným a všímavým človekom. A nie je to vždy jednoduché, pretože aj počas rozhovoru sme v našej mysli riešime veci, ktoré sa stali v minulosti, obávam sa o budúcnosť a nie sme tam s tým človekom v tom momente. Číslo 2 je zamerať sa na pozitíva. A to teraz neznamená, že si dám klapky na oči, budem predstierať, že nič negatívne neexistuje, budem to ignorovať, ale vedome sa rozhodnem, že si začnem všímať aj pozitívne veci a tie budem vyzdvihovať. Dám ti príklad. Bol si na svadbe cez víkend aj s kolegami, pretože sa vám vydávala kolegyňa. Prídete do práce a ty začneš hovoriť, ako bolo super, ako si sa zabavil, že boli výborné koláče, akí boli krásni novomanželia. Tvoj kolega začne hovoriť, aké to bolo otrasné, bola hrozná muzika, rodičia novomanželov sa v kuse hádali, nebolo dosť koláčov a všetci sa tam opili. Je to tá istá svadba, ale každý si ju interpretuje podľa seba. Znamená to, že ty si neuvedomil, že DJ mohol hrať aj lepšie? No mohol, ale ty si sa rozhodol, že sa budeš baviť tak či tak. Alebo že si nevidel, že sa rodičia novomanželov hádali o koláče, videl si to, ale takisto chápeš, že boli nervózni, že chceli, aby celá svadba dopadla úplne skvelo, aby bolo všetko tip-top. No a hľadanie pozitívnych vecí je oveľa ťažšie ako hľadanie negatívnych vecí, takže to bude chcieť skutočný tréning. No a tretia vec je nechať ego za dverami, pretože ono sa tam stále bude vkrádať a možno ti bude hovoriť veci ako prečo by som ja mala hľadať dobro v iných ľudí, keď ho nikto nehľadá u mňa, prečo by som ja mala vyzdvihovať ostatných, keď mňa nikto nevyzdvihuje, keď mne nikto nepoďakuje za všetko, čo robím. Opýtaj sa samého seba. Chcem mať vzťahy, ktoré mi prinášajú pokoj, lásku, radosť, alebo chcem mať vzťahy, ktoré mi prinášajú stres, nervy a smútok. Pretože keď sa rozhodneš zameriavať sa na to dobro v ľuďoch a vyzdvihovať ich pozitívne stránky, robíš to úprimne a nerobíš to preto, aby ti to niekto na oplátku vrátil. Robíš to preto, lebo chceš toho druhého potešiť a
vyzdvihnúť to dobro, ktoré v sebe má, bez toho, aby si čakal, že ti to niekto vráti, pretože ty to už o sebe vieš. Ty vieš, že to dobro v tebe je. No a pokiaľ to nevieš, tak je najvyšší čas, aby si začala pracovať na svojich negatívnych presvedčeniach o sebe. Tu ti prikladám link na video, ktoré je úvodom k tomu, ako na to, a takisto ti ho nechám aj v popise. No a keď začneš pracovať na tejto zručnosti, keď budeš naozaj všímavý, budeš pozorovať ľudí a počúvať ich, uvidíš, ako sa začne meniť aj tvoje vnímanie ľudí okolo, situácií okolo. A možno budeš prekvapený z toho, ako sa ti ľudia začnú otvárať, aké veci ti začnú rozprávať. Pretože pri tých najlepších koučoch, psychológoch, terapeutoch sú ľudia schopní otvoriť sa do 5-10 minút a povedia ti veci, ktoré možno nikdy predtým nikomu nepovedali. A otázka je, že ako toto človek dokáže, aby sa pred ním niekto skutočne otvoril. A to nie sú nejaké mechanické kroky, že sa musíš nakloniť presne o 45 stupňov a pozerať človeku stále do očí, jemne sa usmiať, povedať túto vetu s týmito slovami presne v tomto poradí. Ale je to o tvojej energii. Na každého človeka sa pozeráš so záujmom, máš prirodzenú zvedavosť vedieť o ňom viac, nesúdiš ho a aj keď máš pocit, že možno urobil alebo robí niečo, s čím ty nesúhlasíš, tak vieš, že má na to istý dôvod, že sú za tým nejaké skryté mechanizmy, o ktorých možno ani on sám nevie a že vo vnútri každého človeka je dobro a láska. No a keď sa skutočne naučíš počúvať ľudí, tak aj keď, dajme tomu, budeš s človekom, ktorý je plný pesimizmu, ktorý je cynický, ty vieš, že skôr či neskôr urobí alebo povie niečo dobré. A ten moment, keď ty si schopný to zachytiť, povedať to nahlas, vyzdvihnúť uňho túto kvalitu, toto vie s tým človekom urobiť zázraky. Lebo títo ľudia zväčša o sebe vedia, že sú pesimisti, že majú tendenciu stále sa na všetko sťažovať. Oni sú si toho vedomí, ale ten moment, keď si uvedomia, že sú schopní sa vymaniť z tohto svojho nastavenia a že si to niekto všimol, to v nich normálne obnoví vieru v seba samých. Vieru v tom, že áno, som dobrý človek a že ten ich pesimizmus, cynickosť, sťažovanie sa je len akási maska, ktorú si nasadili, aby ich chránila. Daj mi vedieť, čo si myslíš o tejto zručnosti, či je to niečo nové pre teba, alebo je to niečo, čo ty už možno praktizuješ na dennej báze. A ak máš pocit, že komunikácia je niečo, na čom by si mal alebo mala popracovať, nechám ti v popise link ku kurzu, ktorý som pripravila. Volá sa Ako zlepšiť komunikáciu vo vzťahoch. A je jedno, aké vzťahy to sú, či už sú to vzťahy s deťmi, s partnermi, s tvojimi rodičmi, kolegami, priateľmi. Môžeš to použiť na všetko. Kurs sa skladá z 2 videí. To prvé hovorí o pilieroch dobrej komunikácie a to druhé video sa zameriava na najčastejšie problémy, ktoré v komunikácii máme a čo s nimi môžeme robiť. Celé to má 54 minút a máš k tomu neobmedzený prístup, takže si to môžeš pozerať svojím vlastným tempom. Na dnes je to všetko. Teším sa na teba pri ďalšom videu. Ahoj.